V tomto dome ťa nečakajú ranné rady na toaletu ako vo filme Sám doma, pretože tu ich máš rovno 3. 195 m2 s garážou v 3 podlažiach v Prešove, časť Tichá dolina. A toto je moja obľúbená časť domu, presvetlená obývacia miestnosť prepojená s kuchyňou a jedálňou. Kto povedal, že výhľad sa nedá kúpiť? Tento by sa rozhodne mohol predávať. Sme opäť na vrchnom podlaží, kde máme 2 izby, 2 šatníky a 2 kúpeľne. A tu dole je všetko na to, aby dom fungoval. Garáž, technická miestnosť a kopec úložného priestoru. Vidíme sa na obliadke.